ste svedkami ďalšieho takého menšieho superenia medzi PS. Matúš, ale to je už ďalšie video, v ktorom je PS. Choď. Matúš, aj to v predchádzajúcom videu bolo PS, nie? Tam sme tiež boli počítače versus. Hej, dvakrát. Tak teraz je to prosím pekne už tak, niečo také už sa nám stáva. Matúš, ja som po ňu išiel, lenže... Ono, je to ťažké sa asi zladiť s partnerom, keď hráte Rocket League, že kto má kadiaľ ísť. Ale my sme s Matúšom hráme... Matúš, odkedy vlastne hráme Rocket League? Týždeň možno? Jo, včera. Nie, to som mal dať. Ja to hrám od konca októbra možno, lebo tá hra... Ja som do tej hry bol platonicky zamilovaný ako... Máš ju? Asi nie, no. Hej, nie, čak, ja som ju vyrazil. Beriem si turba. A to nie je fair, keď má turbo, ja nemôžem nič. Matúš, pusti ma. No, pustil som ťa. Áno, ale by som z toho prosím pekne nevyťažil. Lebo ono tam je to krásne... Matúš! Oni si to vyrazili, videl si to? Oni si to vyrazili, ja som bol trošku v bráne. A oni si to vyrazili, rozumieš ma, že... Teraz som ho ja prehodil som ho. Dobre, choď si pred banku, ja ti to tam skúsim. Ješ, Šimon, ber loptu. Berite, ja som s piatočkou zase začínam. Že by som sa mal rýchlo odnaučiť, pretože takto sa MLG hrať nebude. Matúš! Nie. Áno. Som zobral hráča. Dobre, ale... Hráča som zobral. Ono, dá sa to stále dohrať. Dá sa to dohrať určite. Zbytočne už radšej, on bol ťuknutý. Keby nebol ťuknutý, nedá to. Ale Matúš 1-0 na sety. Idem ja, hej, idem zľava. Ty tam obraňuj. Mám first touch, ktorý aj tak je mi... Veľké... nič platný, pretože... sme... Ideš. Jaký save tam bol jeho. Bol tam save nejaký a ja sa to posnažím vychytať. A nejako to zažehnať od bránky. Dobre, to bolo pekné. Matúš, poď. Tak potom by sme si... To bol krásny center. Ale ten, vidíš, že to kompy ani nič nerobí, ten druhý zostáva v bránke celý zápas a teraz dajú gól z toho. Nie, Matúš, nemôžu. Dobre, kila to je. Dej ti? Matúš, vykryl si to? Pomoc, Šimon! A to bol dozadu gól. To bol dozadu gól, pozri tam, však tam boli 4, chápeš? On si to nacúval. A ja som myslel, že to máš, chápeš? Dobre, 2-0, Matúš. Matúš, nechajme sa strapniť, lebo poď baja. Lebo nikto nebude pozerať, bum! Tam teda neišiel. Hej, výhoda v týchto zápasoch je asi to, že keď vás máte nejakého... Keď vás máte nejakého spoluhráča, ktorý odíde, tak... Vás to potom dávam do bota, vás to potom pripojí naspäť nejakému hráčovi, ale... Keď... Matúš, doťukni to! Krásne. Easy. Keď máte ranked, takže jete sami, nie? Matúš, tak sa nám to stalo, keď sme hrali s jedným ranked, nie? Hej, tá nepridalo mu hráča. A možno nenašlo iba, ale nemal bota. Bež. Máma, tá na nič mi bol first touch, keď som niečo spravil. No veď, hej, to takedy ako... Až nie na prdko. Pozri tam, lebo oni na nás snažia zatočiť a ja... Teraz vysuniem do toku a je to gól! Dobre, pecko, kúkaj tam, ja som si pekne od bránky vyšiel. Branka. Prásk! Tomu sa hovorí prosím pekne, že gól z výkopu. Vo futbalovej terminológii. Matúš, idem ja. Kde si? Za tebou, 2 turba. Skôr som ťa ťukol.
Inak ja neviem, ako je to možné, ale že... Co? Máš. Že som... Si robíš na stranu, to nebudeš robiť. Nie. Doriti, To by sa bolo férovo šťastie. Dobre, poďme. A z Drubail a Mate 2002 nemôžu vyhrať, pretože vyhráme na sety 1-0. Idem ja. Dobre, ja si tu cuvnem. Neviem, či je to dobré. Bude, poď. Idem skúsiť ja zobrať. Idem OK. Máš ju. Nemám ju. Minúta, čo vám prehrávame. A tuž poď. Hej, čo mi tak stočilo kolesa? To bol vlastne rýchlosť. Wow. Matúš nie je do brankoviska, dúfam. Dobre. Pol minúty Šimon. Áno, ľudia, chceli ste akciu... Matúš fail. Matúš stenový fail. Dobre, a to nebude ani na... Matúš. Konec. Ideš sám, odhodil som ho. Nesmie spadnúť. Dobre, Matúš. Matúš, nevadí. Dobre, som pizza topper. Ja mám disky na Škoda Octavia. Octavian Wheels.